Máš pocit, že ty alebo tvoje dieťa sa nedokážete sústrediť na jednu vec? Začneš s nejakou úlohou a o pár minút už robíš niečo iné, potom sa pozrieš späť a neurobila si ani jedno, ani druhé. Úplne ťa chápem, pretože myslím, že každá jedna z nás sme sa ocitli v takejto situácii. Vedela si, že schopnosť sústredenia môže ovplyvniť niekoľko faktorov, ako je málo spánku a únava, stres, úzkosti, stravovacie návyky a dokonca i prostredie? Volám sa Eva Ševcová a som holistická mentorka pre zdravie a biznis a pomáham zaneprázdneným ženám vytvoriť si zdravý životný štýl s prírodnými možnosťami. Dnes by som sa s tebou chcela podeliť o zmesku Thinker. Je to zmes na sústredenie a je to olejček z detskej sady. Ako rozpoznáš, že je to olej z detskej sady? Na každej flaštičke máme mozoček, srdiečko alebo teličko, aby aj deti, ktoré ešte nevedia čítať, vedeli rozpoznať, na čo slúži tento olejček. Samozrejme, aj dospelí ho môžu využívať. Je to zmeska olejov, ako sú peppermint a rozmarín, ktoré majú chladivé a povzbudivé účinky. Ďalej je tam klementínka, je to citrus, ktorá má povznášajúce účinky a tiež ti pomôže cítiť sa šťastnejšie. A vetiver je to koreň, ktorý má uzemňujúce účinky. Ako ho môžeš využívať? Otvor flaštičku, aplikuj na spánky, vzadu na zátylok a tiež môžeš aplikovať na zápestie a vdychovať. Ak sa rada vzdelávaš o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach, nasleduj môj YouTube, pretože dostaneš notifikáciu každý týždeň o nových videách.